Pre televíziu Joj Iveta Bartošová uvádí seriál Pat a Mat Rogalo. Kokot, zamestnanie, pičoviny, inzeráty, no čo? Čo je nové vo svete? Počujem ma ty kokot starý. No čo jebe ti zas? No čo, na čo si prišiel? A nič si tu kúdiť nemôžeš. No, o to sa alebo pritrotkám. No to ešte raz Pozeraj pravíš? sa. Toto by sme mohli si vyskúšať, nedá sa ti? Jebe ti? Poďme na to, takto by som lietal, by som sa znášal. Koľko ty sa zas nafetoval? A hlavne. Tak by som Si jedný lietal. skúkaný. Koľko zajebem nový... Koľko ty si čo na tebe jebe? Ty si mi to utrskal zo skriny. Ty kokot. Fú, I believe I can fly. Čo ti No jebe? kokot, ty mi najebal po hlave, jebe. Kurva, ja som to rozjebal. Na tú plechatú hlavu jebnutú. Koľko povieš to bude? Čo ti jebe? Informatika, fyzika, chémia, biológia. Čo si koľko? Pozeraj, čítaj, tu ty kokot inzeráty, Ale nechoď tak rýchlo. Toto si postavíme. Kokot, to je vták. Ja tak do piče. Kurva, ale to by som chcel. A to je telka, to dobre vyzerá. Koľko musíme to dať? Poďme na to. Po piči. No poď. Pozbieraj všetko pičovien, čo nájdeš. Lampu nahaj tam, bracho. Koľko všetko odniesem na jedné kračtie, Kokot, koberca zrolujem. Potom odjebem z tej stade. Potom tie stade odjebem. Koľko doniesol som mikroskop? Jebi to do štekľa. Nastavíme. Ako jebem. Ako, brácha, ako mám byť? Čo? Či to nemám byť? O, ty si kokot, pozri, ako mám prst. Ako ešte raz ma závod, ti najebe na tú plechatú hlavu, ty kokot. Rysujeme, aj ty si už narysuj čiarudáku. A ja si potom rysnem. Zle to máš, do piče. Čo sa ti zase nepáči, ty kruh, kokot? na tretiu M-tu, ty kokot. Koko, ja som Einstein, kúkte, ja som Einstein. Pozri, čo som narysoval, ty kokot. Kedy kokot sa má v tom vyznať. Veď sa pozri, veď je to po piči. Jebe. Kokot, že aký grafit? Skúsme to. Po piči, bracho. Po piči. Kokot, za okom ceruzko jak pán. Skúsime to. Kokot, najebem dosky. Foršne. Donesem mu skriňu, kokot, 100 tóny. Ty kokot, ty si mi to rozjebal po podlahe. Režem. Hobľujeme. Najebem tam, dieru. To zavrtame. Ale ide nám to ako od ruky do piče. Ide to hed. Meraj. Kokot, kruží. Áno, dobre som to dal. Kokot to píli, ako kokot ja na hlavu odjebe. Kokot, koleso musí byť. Namalujem ho jak šéf. Kokot, že ako to vyzerá po piči, jak tvoja mama. Super, ty kokot, jak to má. Mám na to si odjebem z posteli. Prejebem to na to. Na druhú stranu. Priklincujem. No, kurva, ale hádam, by som z toho niečo mohol dať. Koľko dali, ty ideš prvý? Ja ťa môžem úplne jebať. Poď. Do piči, po piči sme to dali. Tomu ver. Mor piccia genio, fuoco me, hýbaj do piče sa je tu. Koľko bríľu som si musel dať? Zmizni! Aké nie, ty kokot, aké nie? Neprejdem. Piče, rozmýšľaj s tou krivou hlavou. Piče. Tak vypadni cez balkón, ty kokos mrľa. Vypadni už. Zás mi rozjebe okna. Koľko som sa otočil, vyvalíš? Odjebme tie okna stade, head. No rozobere mi celý byt ten kokot. To je kokot. Popílim mu tu všetko. Odjebam aj radiátor. Radiátor mu odpílim do piči. Z balkóna popílim trošku. A poď von, ty kokot. Kokot jedno ide, druhé ide. Á, tak poď. Poď. Trošku ti spíli, aby sa zjebal. Aj z hlavy ti trošku odpálim. Air Force One je pripravený k štartu. Kokot idem dole. Zhúro do nebesia ešte dá. Po piči. Čo robíš? Jebe ti. Počkaj, vyrovnávka. Ty si No, kokot to- na ty si jebe. Piči, si to zle postavil, ty kokot, pozri. Kde je ten kokot? Kde? Keď ma, vyťahni ma. Kde si? Vyťahaj ma. Tu, poď ty kokot. No nezdochol sa, neboj sa. Poď. Koľko veď to je meter odo mňa? Čo ti jebe? Postielka musí byť. Pohode, spadni, pohode.
No, No ty zas- kokot neletí, ty kokot. Á, ty kokot vyjebal To mástroj. je natrkaný kokot. No kokot okuliare mi rozjebalo za 5 litrov, ty kokot Gucci. Čo ti je vedli strach najebaný až do štípe? O, plecha, ty kokot, čo ti je dať na to? Pori, za čo si mi tu dojebal. No ty si to zle postavil, ty Oprav kokot. to, ty kokot. Pori, sáčky pre búdu. Kurva, čo spravím, čo spravím, čo spravím? Piči hore. Pozri hore, Boh nám dá znamení. Kokot, Šnúrka. šnúrak. Čo ti je? No, Kde je ten kokot? Tu si. pílime. Kurva, tu jebem piči. Kurva, celý som od tých pilín vyjebaných. Prstne mal v piči. Koľko rodných 30? Koko, riadna zbierka do piče. Si ti jebe nedražiť. Moja som zajebaný za ušami, ty kokot. Ty kokot, sa musím oprážiť, ty kokot, sprchujem sa 30 prsí hodím. Kurva, po piči som to dal. No ty si čistý kokot. Kurva, to minimálne 30 ich tam je. Kokot. Ty kokot, môj pekný výlet. Daj si Ečko. Kurva, ja to nebolo Ečko, do piče, tak Ty si ma ojebal, ty kokot. Sorry, bracho, nevyšlo. Maestro. Blame me, blame me, blame me, blame me. You niggas know my pyroclastic flow. You niggas know my pyroclastic flow, flow, flow. You niggas know my pyroclastic flow. It's R-A-W, R-A-W.